Čaute, motorajďaci, tak ako som spomínal v poslednom videu, podarilo sa mi to dnes, pomerne slušné počasie, aj keď trochu chladné a ufúkané, ale napriek tomu som vonku a som už pri motorke a som pri najnovšej KTM 790 Adventure R. Je to motorka, na ktorú som sa hodne tešil a už som natočil vám jedno video, v ktorom ukazujem všetky tie možné detaily a fičurky, ktoré chlapci z Mattinghofenu do tejto motorky dali, hodne sa inšpirovali Dakarom a mnoho týchto detailov je vydarených a nebudem to opakovať, ale ak chcete, pozrite si to video. No ale teraz som mal možnosť sa na tejto motorke aj odviezť a budem môcť povedať niečo aj k tomu, ako KTM-ka nový Advik jazdí. Ešte predtým, ale v krátkosti spomeniem niečo, čo som v predchádzajúcom videu zabudol. Treba povedať, že to, na čo sa pozeráme, Adventure R a že KTM prišla aj s štandardnou verziou Adventure, tá je o tisícku lacnejšia a spomeniem, že tie základné veci, ktorými sa líši. Tou prvou vecou je sedadlo. R-ko má takéto jednodielne športové úzke a pomerne nízke sedadlo. Ďalej je to podvozok, štandardná verzia, tu na nájdeme VP Explore ako z Endura. Prednú vidlicu, 48-čkovú, aj s týmto nastavovaním ako za XC-čka. A tá štandardná verzia má 43-kovú vidlicu Apex, rozdiel je myslím, že aj v zadnom tlmiči. Ďalším dôležitým faktorom je, že tá štandardná verzia má nižšie zdvihy, čiže potom aj s tým súvisiace nižšia poloha sedadla. No a tu nám máme nízke predné plexy, ktoré sa hodí na R-ko, ale tá štandardná verzia má vyššie turistické plexy. Zvyšok je viac menej identický alebo rovnaký. To, na čo ste sa pýtali, tie motorky majú 21-18 palcov, ale tieto kolesa sú teda bezdušové. Sú vypletané, ale ako vidíte, sú bezdušové tak ako na veľkých advíkoch. Takže toto je veľký bonus a veľký plus. No a teraz to najdôležitejšie, čo vás asi zaujíma a to, ako táto motorka jazdí. Som veľmi rád, že som dostal tú príležitosť ju vyskúšať, ale je to úplne nová motorka, nezabehnutá. Je dneska ešte chladný deň, máme zimu a cesty sú plné štrku, ale samozrejme to tejto motorke nevadí. Ale tým chcem povedať, že som na nej nejazdil nejako veľa, takže to neberte ako test. Určite počas sezóny si túto motorku požičiam od importéra a spravím plnohodnotný test, ale aspoň na to, aby som vám povedal prvé dojmy, si myslím, že to stačí. Previezol som sa aj po asfalte a previezol som sa trošku aj po takýchto poľných cestičkách, ako tu môžete vidieť. Prvá vec, motorka, tak ako vyzerá a tak ako som už včera v tom videu ukazoval, je naozaj ľahká. Je to aj spôsobené aj tým, že tá hmotnosť je hodne dole. Ja pri 182 cm úplne ideálne stojím. Tá výška sedadla je 88 cm, je to podobné veľmi ako to má konkurencia, takže nie je to nejaká oveľa vyššia motorka. Africa Twin Adventure Sports má ešte to sedadlo trošku vyššie. Chcem povedať, že samozrejme je aj normálna, nie R-ková verzia tejto motorky a tá má to sedadlo nižšie, čiže kto by mal s týmto problém. Perfektná ovládateľnosť vďaka tej nízkej hmotnosti. Ten benzín je dole, to je super. Ten posed je hodne vpredu, oveľa viac pri riaditkách, takže nie je taký ležerný, jak na veľkom Adventure, ale viacej taký by som povedal športový. Možno aj to je dôvod, prečo tam dali ten tlmič riadenia, to neviem, ako by sa to schovalo bez neho. Veľmi ľahučký pocit od prvého momentu, ak sa rozbehnete, perfektne sa s tým manipuluje v meste, otáča, zabáča a tak ďalej. Čo ma potešilo tiež je veľký rate, ktorý nebol zasa úplne typický pre staršie advíky, napríklad od KTM-ky, takže super. Tým pádom tá motorka bude oveľa hravejšia aj pri nejakom tom endurku a pri niečom, kde potrebujete sa nejako pomedzi stromy cez potok vymotať. Takže to tam v tomto smere bude určite lepšie ako staršie KTM-ky, ktoré mali ten raid malý. Takže toto je super. Na tej ceste není čo riešiť. Motor poznáme, 95 koní, úplne dostačujúci pre jedného. Perfektné, s tou hravou ovládateľnosťou ten výkon proste sa tam dávkoval. Tam nemám úplne žiadne tieto výhrady, tých 95 koní, to je taký rozumný parameter. Čo ma oveľa viac potom zaujímalo a samozrejme potešilo,
keď som vybehol s tým do terénu. Hneď je cítiť, že to je enduro, ten postup, ten aj poset, ale hlavne postoj v stupačkách úplne parádne. Tak ako som to aj včera ukazoval, tá váha je proste toho jazdca, perfektne sa dá prenášať a je nad riaditkami úplne perfektne. Takže tu na tých šotolinkách som to vypálil 1, 2, 3 úplne podvozok, je od VPčka, tam vieme presne, není o čom hovoriť. Tuna je ako z Endur 48-čkový upside down, dokonca s týmto nastavovaním hore aj predpätia bez nástrojov, takže to je úplne super. Predná vidlica pracovala presne tak, jak by som očakával. Trochu som sa bál toho zadku, je to hodne sklopený ten tlmič, nemá to prepakovanie, ale je to PDS-ko, KTM-ácké známe. Párkrát sa mi zdálo, že to nejako nakopáva, alebo že je tvrdý ten zadok, ale netrúfam si to nejako 100% teraz hovoriť vzhľadom na krátkosť tej jazdy. Ale prvé dojmy teda z tej motorky, čo je asi to jediné, čo máme teraz sprostredkovať, sú úplne že parádne. Podobne tak, ako vyzerá, tak dobre aj jazdí a najradšej by som celý deň jazdil niekde na trati a skúšal, čo všetko dokáže. Takže za mňa musím povedať, že sa mi samozrejme veľmi páči na tento prvý dojem a dúfam, že sa mi podarí poriadne cez sezónu otestovať. Toľko odo mňa do tohto videa. Sledujte Motorite aj naďalej. Čauko.